Tak prvý kontakt prišiel už v podstate v minulej sezóne, niekedy v decembri, keď mi Honzo Pravda zavolal, či by som nebol ochotný prísť trénovať Zlín, ale v tej dobe z rôznych dôvodov ja som musel tú ponuku odmietnúť a v podstate sme sa dohodli iba na takej externej spolupráci, kedy som na každé domáce zápasy chodil sem do Zlína a pomáhal som Honzovi Sredinkovi a v podstate celému trénerskému štábu externe s mojimi postrehmi, poznatkami a potom vlastne sme sa bavili už počas toho obdobia o novej sezóne a dnes sme to teda potvrdili podpisom. Od začiatku, odkedy som vlastne začal sledovať Zlín, tak bolo to také problematické obdobie, kedy sa Zlín pohyboval niekde na 7. 8. mieste a samozrejme tie ambície boli vždy najvyššie, teda v rámci šance ligy, takže bolo také striedavé, tie výkony boli také striedavé a bolo vidieť na hráčoch taký mentálny tlak, že tiež si boli hráči vedomí toho, že nenaplňajú tie očakávania. Samozrejme, bolo to aj pod tlakom fanúšikov, pretože aj zlínsky fanúšik, ako som teda zistil, je veľmi náročný. Takže tie výkony neboli úplne ideálne, ale zase play-off Zlín ukázal, že má svoju silu a že to je v odzovkách play-off tým a dokázali na záver sezóny teda urobiť aspoň taký úspech, že to bolo v finále. Ešte to riešime. Dnes sme vlastne mali také väčšie sedenie v rámci realizačného tímu. Honzo Sredinko by mal mať na starosti športový úsek za mňa, aby som bol najradšej, keby bol aj pri mne na striedačke, ale to všetko ešte bude predmetom debaty aj s samotným Honzom. Mara Kapuš bude vlastne so mnou a tréner brankárov bude s nami. Takže, ale všetko toto sa ešte bude riešiť teraz. To zase už je dlhodobejší proces. V podstate už aj pred play-off a počas play-off sme riešili hráčov, ktorých vlastne budeme podpisovať, ktorí mali opcie, čo s cudzincami. Čiže toto všetko je zase trošku dlhší proces, ale verím, že do letnej prípravy, ktorá začne 13. mája, tak už budú všetci hráči podpísaní a budeme riešiť už len nejaké voľné miesta. Tak skôr si myslím, že toto bude otázka na kondičného trénera. Samozrejme ja plus Honzo Sredinko a Mara Kapuš to budeme konzultovať. Už sme to aj konzultovali, ale tá náplň bude viac menej na kondičnom trénerovi a chceme, aby ten tím bol hlavne spolu už počas letnej prípravy, čiže chceme, aby 99% kádra v úvodzovkách bolo spolu od letnej prípravy, pretože ten tím sa tvorí aj charakterovo a ten tím musíme dať dokopy už čo najskôr. A bude to v podstate, tá letná bude prebiehať do 5. júla, potom budú 2 týždne mať hráči na dovolenky a 22. júla sa tu stretneme zase všetci a už vykorčulujeme na let. Tak určite najvyššie, samozrejme Zlín by si zaslúžil Extraligu. My sa budeme snažiť proste od prvého zápasu hrať tak, aby sme tú základnú časť hrali čo najlepší hokej, aby sme boli čo najvyššie v tabulke a proste v play-off budeme chcieť vyhrať aj do baráže, alebo uvidíme, akým spôsobom sa ten postup do Extraligy bude hrať, či to bude baráž ako je tento rok, alebo s viacerými tímami, ale to sme ešte ďaleko. Samozrejme tie ambície Zlína musia byť tie najvyššie. Chceme hrať ofenzívne. Samozrejme uvidíme, ako bude zložený celý ten káder po poslednom podpise, alebo keď podpíše posledný hráč, tak budeme vedieť, koho máme k dispozícii, ale môj názor je, že, ja som zastanca ofenzívneho hokeja, čo najmenej korčulovania dozadu, čo najmenej bránenia, alebo respektíve brániť veľmi aktívne a vytvárať tlak na puk, čiže budeme sa určite snažiť o atraktívny ofenzívny hokej. Tak teším sa veľmi, samozrejme, každý rok tie majstrovstvá prinášajú aj veľký stres, ale je to obrovský zážitok a skúsenosť pre mňa osobne, takže samozrejme sa teším, ešte tým je to umocnené, že to je v Čechách, naša skupina je v Ostrave, kde už sme zažili majstrovstvá sveta a fanúšikovia zo Slovenska tam prichádzajú vo veľkom, čiže budeme mať v podstate domácu atmosféru. Dúfam, že sa nám podarí vytvoriť čo najsilnejší tím, aby sme boli čo najúspešnejší. A je to podobné, samozrejme, teraz som to videl zo strany diváka alebo funkcionára v podstate, čiže tá atmosféra, keď som bol hráč, tak som atmosféru vnímal len z ľadu. Ale v podstate sa nič nezmenilo, tá rivalita tam je a tá atmosféra tých zápasov, či to bolo v Vsetíne alebo tu v Zlíne, bola vždy elektrizujúca a dokázala z hráčov dostať naozaj maximum. Tak v Zlíne sa vždy hralo ťažko. Ja som v podstate hral 2 sezóny vo Vsetíne a za tie 2 sezóny som odohral množstvo zápasov aj v rámci play-off.
Takže v Zlíne sa hralo veľmi ťažko, pokiaľ tu bola ako návštevnosť, že to bolo vypredané, čo vždy bolo teda. Tak tá atmosféra vždy pomáhala domácemu týmu. Ono vždy ten návrat do extraligy je veľmi ťažký, keď sa ide cez baráž, keď sa nejde priamym postupom. Tam je to o tom, že tú hráčskú kvalitu do prvej ligy alebo do šance ligy je dostať ťažšie. Čiže tam je treba pracovať na tom, aby ku koncu sezóny ten tým bol čo najkvalitnejší, aby mal šancu proti extraligovému poslednému tímu byť úspešný. Ja si myslím, že sa to dá, samozrejme, ale je to veľmi ťažké, pretože aj tohtoročná baráž Kladno v Setín ukazuje, že ten extraligový tím má proste tú kvalitu na svojej strane, ale neviem, akým spôsobom sa to bude hrať po budúce roky. Viem, že je tam nejaký zámer ísť, alebo kluby by chceli možno prvoligové týmy šance ligy by chceli ísť do tej širšej baráže, kde by boli 2+2 týmy, takže hovorím, je to ťažké postúpiť späť, alebo ľahšie je zostúpiť ako postúpiť. Je to porovnateľné. Slovenská extraliga posledné 2 roky išla vyrovnanosťou a kvalitou hore, čiže tá kvalita je na tej slovenskej extralige, ale šance liga má svoju kvalitu a vysokú kvalitu. Je to veľmi vyrovnaná liga. Tento rok som videl naozaj množstvo zápasov a musím povedať, že aj Slavia, ktorá bola dlho posledná alebo dolu v tabulke, tak proste tie zápasy boli veľmi ťažké. Alebo proste jednoducho všetky zápasy boli ťažké a tento rok, keď sa stalo zase Poruba, ktorá vyhrala s veľkým náskokom a vypadla v štvrťfinále, tak to len ukazuje na to, že tá liga je naozaj vyrovnaná a kvalitná.